Že sa spýtať, koľko máš rokov, že sa udržuješ v takejto top forme už ako dlho? Budem mať 24 za chvíľu. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Nové športové stávky od Tiposu. No čo dovolenkári? Oddychnutí, opálení, hlavy zresetované, kila navyše pribraté? Niekde ako chce, máme pre vás dôležitý oznam. Palo? Hej, konec pauzy, leto končí, začíname futbalová liga! Veľký klinč! Takže, futbal je po krátkej pauze naspäť, aleluja! Už nemusíme vymýšľať, čo s víkendom, všetci sa stretneme na zelených trávnikoch. Starší, veru, ano. Mladší, vychutám vás pivo. A tí najmladší. Novú sezónu odpálime vo veľkom štýle, vo veľkom klíži. Pre všetkých, ktorí sa chystajú do tohto čarovného prostredia na futbal, pripravte si košíky na dubáky, pretože pôjdete po takýchto lesných cestičkách. A ak by ste sa báli, že sa v tom lese stratíte, tak nemajte obavy, všetko je vzorne označené a predsa všetky cesty vedú na ihrisko. Ako vzniklo toto ihrisko? To ako niekto vykácal pár stromov a zasadil trávu? To je to už 50 rokov viac. Mať ihrisko uprostred lesa nie je len pekné, ale aj praktické. Že tady to nevyšli ani autobusy kedysi. Autobusy a superi prišli na pešo a už boli unavení, mali sme výhodu veľkú. A preto sme vyhrávali, no. To je celý figel. A nie sú to žiadne žartíky, len sa pozrite, koľko úspechov má vo vitrínke OŠK Veľký klíč. Čo by za to dal taký Slovan Bratislava? Ale buďme fair, najväčšiu zásluhu majú na tom určite samotní hráči. Toto je potenciálne najlepší strelec nastávajúcej sezóny. Koľko gólov si tipuješ túto sezónu? Ja? Tak dva. Dva stačí. Čo si robil počas letnej prípravy? Bol som na dovolenke. Hral hádzan v Slovensku. Čo si hádzal? Kraby v Chorvátsku alebo čo? Kamene do mora. A sem tam jednu borovičku. A toto bude zrejme horúci kandidát na cenu MVP, takzvaný najužitočnejší hráč sezóny. Jedna cigaretka, jedno pivko a borovička. No, to musí byť pred zápasom. Čo, po zápase, keď už pred zápasom si stihol v podstate celú oslavnú túto, zelý oslavný rituál. To bolo na rozdychanie. Potom si dáme one pivko a zapijeme borovičkou, tak. Ale však veď, teraz si povedal, že borovičku som mal pred zápasom. Pred zápasom na rozdychanie. Po zápase? Na uvoľnenie. Viem, čo robíš cez, pred zápasom, čo robíš po zápase, čo sa spolčas? Ja spolčas cigaretka. To musí byť. Môžem sa spýtať, koľko máš rokov, že sa udržuješ v takejto top forme už ako dlho? Budem mať 24 za chvíľu. Poďme už na futbal. Veľký klíš vyzval na súboj o prvé body Klátovú novú väz, ktorá prišla s kvalitným arzenálom hráčov. Ste skôr rýchlostné typy, technické typy. Aké ste typy, chlapi futbalistov? Máme rôzne v týme. Máme tam rýchlikov, máme tam ťažkotonažníkov, tu sme dvaja. A máte tam humoristu. Máme tam humoristu v strede. Satinského, jo. No Satinský proti mu není nič. Ako si ráčite všimnúť, slnko sa ako jediné z dovolenky nevrátilo, takže nám ostali len mraky a dažďové kvapky. To všetko ale neodradilo ľudí, ktorí sa postarali o parádnu návštevu v počasí, v ktorom ani pes z búdy nevylezie. Kvôli fotbalu som prišiel voľne z dovolenky prv. To vážne? No, z Grécka. Hráči sa chceli ľuďom odmeniť atraktívnou hrou, prvé strely v novej sezóne, ale ešte hľadajú ten správny smer. Vďaka početným mláčkam na ihrisku sme skoro boli svedkom kuriózneho gólu. V pozícii strelca sa ocitol sám brankár, ktorý poslal výkop na svojho kolegu na opačnej strane ihriska a tomu určite stúpol tep, keď sledoval, ako lopta míňa jeho svätyňu. Boj o prvý gól sa zvádzal na obidvoch frontoch, veľký klíš spustil palbu, ale Klátovčania do blokády nasadzovali vlastné tela a tak lopta ani len nedošla k bráne. Výdatný dážď praje vegetácii a tak sme nemali stromy len okolo ihriska, ale jeden vyrástol aj priamo na ňom. Jeden strom aj na ihrisku narastol. Súboj o prvý gól v novej sezóne napokon vyhráva Klátová nová väz po výbornom čapovanom centri samozrejme. Prišla táto utešená hlavička. Pekný gólik a hýbaj Grohovej osláviť. Pri jednogólovom vedení je dôležité nezaspať na vavrínoch. Myslím, že treba vodu a sprej. Toto sa ale ukázalo ako poľačka na hlave, takže srandy bokom. Sme radi, že hráčik sa po krátkej pauze teší dobrému zdraviu.
zaostrime zrak na túto pasovačku pred 16 domácich. Pozrite sa na to. Jeden hráč medzi 1, 2, 3, 4 obrancami a oni ho bezľavo pomelú, jak mesko na fašírky. To by nemusel byť taký prúser, keby... Čak vidíš, jak stojí, jasno, že trafí. Kristiano. Základ je postoj, rituál, príprava. Kristiano. Jasné, to bolo od začiatku jasné. Chlapci, ja by som vám neklamal nikdy, ja som vo futbale, už sa pohybujem dosť dlhé roky. Natočil to niekto? Takže hlúpy faul pred 16-kou sa ukázal byť ešte hlúpejším. Čo na to len povie tréner domácich? Tréner je na dovolenku, takže volá, kto to musí dneska zobrať. Nemá rád dáš, tak za to odišť. Samozrejme, nijako to neuberá na sláve exekútorovi priamého kopu, ktorý ašpiruje minimálne na gól mesiaca. Domáci by sa ale mali poponáhľať s odpoveďou, lebo dvojgólové manko už nie je jednogólové. Logika, že? A ak to majú chlapci zvládnuť, šikol by sa taký kontaktný gól do šatne. No ich strely si nie a nie nájsť cestu medzi tri žrde. Naopak, mohlo to byť už 0-3, ale brankár Klíža držal nádeje nad vodou. Keď už sa zdalo, že do konca polčasu sa budeme len šmíkať a padať, prišiel zlomový okamih. Tento center obranca zablokoval rukou, Rozo za to všetko videl a tak nariadil pokutový kop. Penálta bola kopnutá s prehľadom do stredu brány, zatiaľ čo brankár letel do strany. Uzatvárame teda polčas za stavu 1-2. Hra, vyrovnaná, súboje, obrazené lopty, super. Máme my, neurobiť k***inu zadu, ale lečí s nás spolu, Juro, Jojo. Kým hráči vyriešia stratégiu na druhý polčas, my vyriešime sociálnu dilemu. Kto si myslíte, že ženy nerozumejú futbalu? Vyvedieme vás z omylu. Už rozumieš, čo je offside? Áno, konečne. Toto musíme vyriešiť, túto dilemu sociálnu. Či ženy vedia vysvetliť, čo je to offside, tak povedz, skús nám tak laicky, stručne. Mám veľmi pekný príbeh, ako som sa to naučila ja, že keď príde zákazník do obchodu skôr než predávačka. A na ihrisku, vieš, ako to vyzerá, vieš? Áno, však keď proti hráčov hráč, alebo super, je skôr za určitou čiarou než domáci hráč. Možno to nie je presný výklad z futbolovej teórie, ale všetci sme to pochopili, nie? V šatni domácich, ako vidíte, bolo poriadne dusno. Túžba za vyrovnaním bola veľká a niektorí si pomohli aj starým známym legálnym dopingom. Počujte, pán tréner, on si normálne natrel tým fúzi, to akože to je nejaký rastový balzám, alebo čo sa to... Áno, áno, vyskúšaj. Uvidíš, čo to urobí s tebou. To je na bajúzi, hej, toto? Minimálne. Počujete, takéto už dopingy, neuveriteľné. No tak to už ak potom to neotočia... Ale toto je storočné. To je overené. Veľký Klíž má 45 minút na to, aby vyrovnal a možno aj vyhral. Budú sa preto musieť na tom ihrisku zodrať, ako tieto krumple. Sukárka a aj cukra. A začali zostra, palbou zdela. Tento projektil však tak, ako mnohé pred ním blokujú hostia vlastným telom. Fuch, ale táto strela Klátovčana dobre sklátila. Domáci sa blísli aj kombinačnou hrou, do ktorej sa nebáli zapojiť aj súpera. Táto parádna narážačka s hostujúcou obranou viedla takmer k samostatnému nájazdu. Nuž, ale technika level iná liga vám veľmi nedovoluje narábať v rýchlosti s loptou plus na mokrom teréne. A technika level iná liga vám tiež sem tam nedovolí trafiť bránu. Ale nájdu sa aj technickí hráči schopní takejto obaľovačky, no do brány sa tým loptám ako si nechce. Treba si ale naliať čistého. Počasie už bolo tak neprajné, že aj sám Ronaldo by sa poriadne potrápil a možno aj utopil. Futbal ale nestratil nič zo svojej krásy. Práve naopak, boli sme svedkami nádherných momentov akoby z dielne samotného National Geographic. Krásne, ako sa hráči prispôsobovali podmienkám a menili sa na vodné tvory. Stále je to ale 1-2 a domáci potrebujú aspoň jeden gól. Takéto lopty majú však nádej skončiť jedine u hubára v košíku. Nevadí, aj keď nemáme zatiaľ góly v ponuke, máme výborného hráča, ktorý svojím kumštom očividne vytrčal z davu. O služby tohto mršného technika, ktorý si zo supera vedel urobiť tréningové kužele, by mali určite záujem aj vo vyšších ligách, ale my sme radi, že je verný inoligovým trávnikom a ostal tu, v lese. Po dlhom čakaní prišiel aj ten spomínaný, vytúžený gól. Po náhlom prečíslení traja na jedného a následne traja na nikoho zabuchla Klátová nová väz klinec do rakvy veľkého Klíža. Takže domácim ostali len tie túžby a hostia vyhrávajú 1-3. Táto posledná akcia bola len symbolom streleckého trápenia veľkého Klíža, takže to uzavrime. 1-3 a do šatne vyschnúť. K
mikrofónu sme si zavolali najlepšieho technika zápasu a pre mladé generácie prezradil, čo treba robiť, aby raz aj oni mali lepidlo na kopačke. Individuálne behy do kopca? No, párkrát som bol, ale... Cyklistika, trenažer, olympijské činky. Plávanie. Plávanie? Plávanie, jasne. Tak vidíte, deti, veľa plávajte a budete dobrí futbalisti. Ďakujem. Potenciálny MVP celej sezóny drží slovo chlapa. Musí dáme one, pivko a zapijeme borovičkou. Pôjdeme sa spolu dať potom. Áno, čo si dám? No však čo asi, borovička, pivko, cigaretka. To musí byť. Dobre, vraciam ti to, budem smrdiť. Dík. A na záver máme pre vás jednu kvízovú. Ale najskôr musíme nájsť starostu. Opíšte nám, prosím vás, aby sme ho našli. Je to taký... veľký, statný, svalnatý, hustovlasý. Vysoký, šedivý pán. Dobre. Choďte hľadať podľa toho. Á, už ho máme. Takže otázka. Kohože vám hlas pána starostu pripomína? Ako teda, nezabehne vám gulašík po prehre? To je šport. Ja myslím, že šport, áno, každý chce vyhrať, ale keď rozhodca odpíska koniec, mne sa páči, že si superi podajú ruky a sú naďalej kamaráti. Nechám to na vás. Odpovede nám hoďte do komentáru a ja len prezradím, že aj božský Kája bol na zápase. Presnejšie na oslavách v šatni hostí. Naposledy! Naposledy! Kája,